Málo peňazí, tak zrušili všetko. Dotácie na podporu športu zatiaľ úrad vlády zrušil. Tvrdia, že nemajú toľko peňazí, koľko by obce a školy potrebovali. Opozícia ale tento postup kritizuje. Podľa nich mal úrad vlády zafinancovať aspoň niektoré projekty. Otváranie nových multifunkčných ihrísk bolo v minulosti hitom hlavne pred voľbami. V marci vyhlásila vláda novú takúto výzvu. Projekty mali byť zamerané najmä na deti a mládež v súvislosti s výstavbou či údržbou ihrísk, nákupom športovej výbavy alebo výmenou umelého trávnika. Obce a školy vypracovali projekty, zaslali ich úradu vlády a tam nečakane výzvu zrušili. Z dôvodu nedostatočného finančného krytia na podporu projektov, ktoré relevantne splnili všetky hodnotiace kritéria, na poskytnutie dotácie a v záujme zachovania zásady rovnakého zaobchádzania. Úrad vlády hovorí, že žiadosti výrazne prevýšili ich možnosti. Na program vyčlenili 4 milióny, no potrebovali by 7-krát viac. Žiadosti o dotáciu v počte 1400 a sume viac ako 28,5 milióna eur niekoľkonásobne presahovali disponibilné financie v tomto dotačnom programe. To, že je viac záujemcov ako prostriedkov, je ale pri takýchto programoch bežné. Opozícia sa preto pýta, prečo úrad vlády stopol celú výzvu a nepodporil aspoň niečo. Bolo potrebné, aby sa toto rozhodnutie prehodnotilo. Podporila sa aspoň časť projektov a potom sa môže vypísať ďalšia výzva, kde sa podporia aj ostávajúce projekty. Hovorili sme s niekoľkými starostami obcí, ktorí ale na kameru ísť nechceli. Z postupu úradu vlády sú však nemilo prekvapení. Hovoria o zbytočnej práci a výdajoch, ktoré mali s prípravou projektov. Sa tu vôbec nezohľadnil fakt, že ľudia investovali veľa svojho času a energie pri naozaj precíznom vypracovaní týchto projektov. Z úradu vlády ale odkazujú, že výzvu vyhlásia opäť, keď zoženú viac peňazí. Chce zabezpečiť vyššiu celkovú alokáciu tak, aby sa mohlo podporiť čo najviac zmysluplných projektov slúžiacich rozvoju a podpore športovania, najmä detí a mládeže. O koľko peňazí chcú balík navýšiť, ako budú vyzerať pravidlá, či kedy ju vyhlásia, zatiaľ nespresnili. Andrea Šprochová a Michal Hečko, televízia Markíza.